Prievidzký zimný štadión patril v poslednú októbrovú sobotu tým najmenším deťom. Slovenský zväz ľadového hokeja začal v Prievidzi sériu podujatí pod názvom Deti na hokej. Zábavnou formou primeranou veku detí chcel organizátor priblížiť hokej a radosť z pohybu všetkým, ktorí nabrali odvahu prísť na ľad. A podarilo sa. Na ľade bolo drobizgu v hokejovom aj nehokejovom oblečení, začiatočníkov a aj takých, čo už niečo vedia. Povedz nám, koľko máš rokov a ako sa voláš? 4 a som Rebečka. Chceš byť hokejistkou? Chceš to vyskúšať? Vieš sa trošku kopčulovať? Iba trošku. Iba trošku. Takto trénovať, dobre? Tých najmenších zabával vlčík Góly, maskot minulých a snáď aj budúcich majstrovstiev sveta v ľadovom hokeji. Deti môžu zažiť kopec zábavy, skúšajú prechádzať prekážkovú dráhu, hrajú hokej, strieľajú na bránku, zbierajú predmety, stávajú, padajú, takže skúšajú si všetko, o čom je hokej. Prievidzká hokejová sobota pre deti bude mať aj pokračovanie. Od tohto podujatia štartuje turné a bude to postupne v 21 mestách na Slovensku. Záujem malých prievidžanov a ich rodičov o hokej zvyšovala aj prítomnosť reprezentačného trénera Zdena Cígera. Podporím každý projekt, čo si myslím, čo sa týka detí. A samozrejme, ja tiež celá filozofia je o tom prilákať čo najviac detí k hokeju. Akože celé nám to trošku akože hapruje a ja si myslím, že potrebujeme hlavne čo najviac detí, aby sme mali z čoho vybrať. Do Prievidze sa vrátila Staronová, ja neviem, pracovnička naša, tak očakávame my a vy predpokladáme poznáte, že nám pomôže viacej v tom hokeji prievidzkom. A tak celé je to o ľuďoch, ako ja si myslím, že netreba sa len naháňať, nie je to len vec vždy len nejakej ekonomiky a peňazí, tam treba vždy len to srdiečko. Ja som sám tak vyrastal, viem, ľudia, ktorí ma viedli k hokeju a pomáhali mi, tréneri, proste rodičia, ktorí pomáhali vo všetkom, čo sme my nedokázali alebo nemohli, ale hlavne treba mať tú radosť toho hokeja, tak si myslím, bez toho to nejde. A teraz tak trošku odbočím zase na to reprezentačné, keď takto sa tu mocete medzi deťmi, stále rozmýšľate na tú reprezentáciu, alebo sa viete vypnúť a doslova sa, ako hovoríte, baviť? Snažím sa vypnúť, ako jasné, že to nejde, tie myšlienky sú stále tam, ale ja myslím, že to ide dobrým smerom, ako musíme byť pozitívni a proste musíme robiť na tom, aby to bolo dobré. Na ľade sme stretli aj dámu, ktorá je čerstvou prezidentkou mládežníckeho hokeja v Prievidzi, Hanu Dedinskú, asistentku generálneho sekretára Slovenského zväzu ľadového hokeja. Prievidžanku, ktorá pred rokmi pracovala v klube a jej skúsenosti či kontakty určite pomôžu prievidskému hokeju. Sobotná akcia bola jedným z jej prvých krokov. Keď pritiahneme deti, budeme a pôjdu do vyšších ročníkov, tak to nám zaistí, že môžeme mať vyššie kategórie. Vzhľadom na to, že sme naozaj tento rok museli zrušiť doraz, čo bolo veľmi zlé, ale chceme urobiť všetko preto, aby sme mohli doraz otvoriť juniorku a mohli ísť vyššie. Hovorím, je to pre tieto naše deti, lebo Prievidza si zaslúži dobrý hokej. Slovenský zväz ľadového hokeja to myslí vážne. Krásne hokejové dresy pre účastníkov, občerstvenie a vrchol popoludnia 10 hokejových výstrojov, ktoré vyžreboval reprezentačný tréner Zdeno Cíger pre malých hokejistov a hokejistky.